Nitra ponúka svojim obyvateľom i návštevníkom pestrú paletu možností, ako príjemne využiť chvíle voľna. Medzi najnavštevovanejšie miesta patrí vršok nad mestom, na ktorom stojí Nitriansky hrad, bohatý na históriu aj architektonické pamiatky. Z nadhľadu sa tu človek môže pokochať starými i novými časťami tohto mladého mesta, jeho zeleňou, o ktorú tu naozaj nie je núdza. Pozornosť mnohých po tieto dni upútalo trblietanie čerstvo napusteného bazéna a hoci je slniečko na svoje lúče už štedré, predsa sme len obdivovali prvých otužilcov. Príjemnejšia je prechádzka či posedenie v parku. Tu možno nastaviť tvár slnečným lúčom, chytať prvý bronz a urobiť pritom aj niečo užitočné. Napríklad vyšiť dečku, upliesť sveter alebo si zopakovať učivo pred skúškou. Nuž po niektorí z tých, ktorí neľutovali námahu a vyšli si na prechádzku trošku vyššie, na úpetí zobora neodolali tomuto lákavému nápisu. A aj keď vetrík pofúkoval, predsa len všetci tí, ktorí sa lanovkou vyviezli až hore, neoľutovali. Pretože vidieť staroslávnu Nitru z takej výšky stojí za to.